strane vývoj ľudstva. Ryba, obojživelník, prvé živočíchy, krátkové kráča. To sme nedali, to si nemusíme povedať. A hore na skale píše Albert Einstein svoj vzťah. Tak vy sa už nachrávate. Si došiel, píše. Čo? Ešte tu je niečo. Ale to sa ďakujem zdá. Ale my sme práve tie prišli pred tebou, vieš? Lebo potom už je všetko márne. Do Marino, všetku pár. Výborné. Tak jak je to si našla? No, na druhej strane je obrovský sraz, v dolinke sedí človek a takto pozerá na televíziu. No ale konštatujem, že sme urobili teda ozaj opatrne, že sme prišli tu pre... Nepráhame to, he? Stačí, keď sa na to pozriete na tom tati. Ešte? Že aj vojde, že tam do toho... Hvezdáren na skalnatom plese je jedným zo stovky vysokohorských astronomických pracovísk na svete, ktoré majú vybavenie i pre veľmi náročné astronomické pozorovania. Verejnosť si predstavuje prácu astronóma tak, že ten nešťastník sedí celú noc pri ďalekohľade. Vo veľkej zime. Vo veľkej zime zapisuje do notesu polohy hviezdičiek, prípadne počíta hviezdičky na oblohe. Skutočnosť je úplne iná. V súčasnosti využívame najmodernejšiu detekčnú techniku, využívame výpočtovú techniku, nielen na spracovanie pozorovaní, ale hlavne na ich získavanie, pretože ten proces je ťažký, komplikovaný a je dobré, keď tí pozorovatelia vykonávajú tú činnosť v čo najväčšom pohodlí, aby sa nemýlili počas práce. Takže sa striedajú. Takže sa striedajú napríklad hodinových intervalov pri ďalekohľade a pri záznamovej aparatúre. Ďalekohľad, ktorý sa teraz pripravuje k pozorovaniu, je 60 cm zrkadlový ďalekohľad. A v jeho ohnisku je práve umiestnený prístroj, o ktorom som začal hovoriť. Je to fotoelektrický fotometer. Je to prístroj, ktorý sa používa na veľmi presné meranie farieb a jasnosti pozorovaných hviezd. Takže my teraz sledujeme prípravu pozorovania. Za normálnych okolností by sme tu asi nemali byť. Samozrejme, to musí panovať úplná tma, pretože aj najmenší záblesk pozorovaniam skutočne veľmi vadí. Prístroj, ja už som hovoril, nazýva sa fotoelektrický fotometer. V ňom vlastne prebieha premena svetelnej energie hviezdy na energiu elektrickú. Má to jednu obrovskú výhodu, my elektrickú energiu vďaka rozvoju elektroniky dokážeme merať s veľmi vysokou presnosťou. Áno. Až by sme mali hovoriť o tom, aké objekty sa stávajú predmetom vašho skúmania. Čo si vyberáte z toho množstva hviezdičiek na oblohe? Týmto ďalekohľadom pozorujeme premenné hviezdy. Je veľké množstvo rôznych premenných hviezd. Je množstvo príčin, prečo tie hviezdy menia svoju jasnosť a svoje farby. My tu pozorujeme napríklad zákrytové premenné hviezdy, symbiotické hviezdy, chemicky pekuliárne hviezdy, množstvo objektov, ktoré menia svoju jasnosť. Zmena jasnosti alebo farby hviezdy je vyvolaná zmenami fyzikálnych podmienok v atmosfére tej hviezdy a my sa snažíme vystopovať, vydedukovať zo zmeny svetla a zo zmeny farby hviezdy, čo vyvolalo tú príčinu. Snažíme sa teda poznať hmotu, poznávame plazmu v extrémnych podmienkach, v extrémnych teplotách a tlakoch. A to všetko vlastne len z toho, že pozorujeme svetlo, zaznamenávame zmeny svetla a zmeny farby maličkej hviezdičky, ktorú ten astronóm nastavuje na začiatku pozorovania dozorného pola. No, technik už skončil prípravu ďalekohľadu pozorovania, kde sa už nastaviť konkrétna hviezda, takže bude potrebovať. Budeme pokračovať. Tmu, pokračujeme hviezdnosti.
signál z ďalekohľadu prichádza do tejto pracovne, je vedený koaxiálnymi káblami. Okolo tejto kalkulačky vidíme niekoľko krabíc, prístrojov. Tam je napríklad čítač impulzov. Tu sa nachádza univerzálny interfejs k tejto kalkulačke. Sú to všetko prístroje, ktoré zhromažďujú užitočný signál z ďalekohľadu, zaznamenávajú čas, zaznamenávajú intenzitu pozorovanej hviezdy. No a všetky ďalšie potrebné pomocné. Sú to asi údaje. Veľmi presné prístroje, pretože tá intenzita tej hviezdičky asi malá, nie? No, my to už poznáme podľa počtu impulzov, ktoré pozoruje, ktoré zaznamenáva aparatúra. Je to slabá hviezdička, voľným okom nie je pozorovateľná. Dá sa touto metódou pozorovať jedine väčšími. Aká je to hviezda? Je to hviezda, jej katalógový názov je HR6127. Môžeme si ukázať v katalógu na mape, približne súhvezdie, kde sa nachádza. Si, je to v súhvezdí draka a je to táto hviezdička. Uh-huh. Je zaujímavá tým, že je to hviezda s nezvyklým chemickým zložením. Uh-huh. To znamená, že v jej atmosfére sa niektoré prvky vyskytujú v 1000 až 100 000 násobnom nadbytku oproti normálnym hviezdám. Pri tých normálnych hviezdách dominuje teda pre všetkým vodík a hélium. Áno, u týchto pekuliárnych hviezd takisto, ale niektoré spektrálne čiary niektorých prvkov sú mimoriadne zosilnené. Túto hviezdu pozorujeme zhruba takých 8 hviezdu rokov. Zistili sme dosť veľa informácií o tej hviezdičke. Pozorujeme ju jednak fotometricky našim ďalekohľadom. Získali sme pozorovania na Ondřejovskom dvojmetrovom ďalekohľade. A práve na základe našich týchto fotometrických pozorovaní sme zaradili túto hviezdu do medzinárodného pozorovacieho programu a začali ju pozorovať v Sovietskom zväze na najväčšom ďalekohľade, na 6-metrovom ďalekohľade, kde na základe nami napozorovaných svetelných zmien boli zistené zmeny dosť silného magnetického pola tejto hviezdy. To napríklad potvrdilo naše predpoklady o tom, že tá hviezda je magnetická. Hej, za tých 8 rokov máte isto množstvo takých údajov, to sú ale údaje iba na istej úrovni, hej, tie ešte spracúvate. Áno, tieto údaje sa spracovávajú ďalej na ďalšom počítači, ktorý máme v Tatranskej Lomnici. A údajov je skutočne veľa. Môžeme to pozrite porovnať? Pozrite sa na tento štos papierov. Mm-hmm. Tak takýchto hromád mám v Tatranskej Lomnici 4. Mm-hmm. Pozrite sa, koľko je toto metrov, ja neviem, tu môže byť snáď takých 200, mm-hmm, 300 metrov toho papiera. Takže spracovanie jedného astronomickej hodiny, teda pozorovacej? Trvá 10, niekedy aj 100 hodín. Mm-hmm. Teda. Astronóm sa vlastne prepracováva k tomu výsledku veľmi dlhodobou sústavou cieľavedomou činnosťou. Uh-huh. Astronóm nedospeje k objavu tu pri pozorovaní. Hej, to som pochopila. Čiže pri počítači alebo doma? Pri počítači doma astronóm sa trápi, ženie sa za tým výsledkom. Stretnúť unaveného, strhaného astronóma nie je žiadna vzácnosť. A pritom to je človek, ktorý vôbec nepracuje fyzicky. Sledujete tu jednu hviezdu niekedy 10 rokov. Neustále len čísla. Tak to je v podstate dôsledok. My sme zvyknutí na existenciu meritku niekoľkých rokov, maximálne 10 rokov, ale procesy na hviezdach prebiehajú v časových merikách podstatne dlhších. Takže ak sa niečo s tou hviezdou deje a my tvrdíme, že sa to s ňou deje rýchlo, to neznamená, že sa to musí diať z hodiny na hodinu, ale to, čo je v tom hviezdnom kontexte rýchle, tak môže trvať práve tých 10 rokov. A za tých 10 rokov sa môže nazbierať
dostatočne množstvo materiálu, aby sa ukázalo, skutočne v tej viete dochádza k nejakej významnej zmene či rozmerov nejakých fyzikálnych vlastností. A už to je veľmi cenné, lebo to je ďalší kamienok do mozaiky celých tých procesov v jednom vesmíre. A na čo vôbec tá mozaika sa zostavuje, tak tu je dôvod na biologii, jak to tak nazvať, pretože my ľudia na tejto Zemi nejak si závisíme od tej hviezdy, ktorú máme tu nedaleko za Humny, od Slniečka, ktoré je hviezdou teraz samozrejme. A, z nášho pohľadu. Z nášho pohľadu teda, no a vieme, môžeme povedať už teraz približne, že to Slniečko žije v úvodzovkách meritkách miliardách rokov. Ľudská civilizácia má niekoľko málo tisíc rokov. Astronomia má moderná zhruba 300 rokov, čiže za tú dobu nemôžeme poznať len pozorovaním Slnka nejak samotného, jeho ďalší osud, respektive minulú históriu. Ale ak máme bohatú mozaiku ostatných hviezd, ktoré sa Slnku viac či menej podobajú, tak môžeme Slnku zaradiť to, čo vieme o Slnku s pozorovaním hviezd, môžeme do tej mozaiky zaradiť a môžeme sa dozvedieť na základe toho pozorovania ostatných hviezd, čo čaká naše vlastné Slniečko. A to je, myslím, podstatná informácia z hľadiska nás všetkých ľudí. Teda. A čo čaká naše Slniečko? A tu je práve dôvod optimizmu, lebo v podstate žiadna hrozba od Slniečka by nemala prísť, lebo pri najmenšom takých zhruba ďalších 4 miliardy rokov by malo žiariť bez nejakých veľkých výkyvov, takže prípadné hrozby budú asi našim vlastným dielom. Čo sa Slniečko trošku oponovalo. Laboratóriom astronómov je celý vesmír. Ešte začiatkom minulého storočia obsiahli špičkoví astronómovia všetko dianie na oblohe. Búrlivý rozvoj pozorovacích techník a nebývalý rast poznatkov si však postupne vynútil deľbu práce i v astronómii. Najstaršia vedná disciplína sa delí na nové, úzko špecializované odbory. Tatranskí astronómovia sa zameriavajú okrem výskumu Slnka najmä na problematiku premenných hviezd a na skúmanie našej slnečnej sústavy. Začiatkom minulého roku. Vy ešte stále pozorujete? No, ona bola skutočne najlepšie vidieť začiatkom minulého roka, ale pre náš ďalekohľad ešte bola pozorovateľná tak v prvej polovičke, zhruba do toho marca, apríla tohto roku. A samozrejme najväčšie ďalekohľady sveta ju ešte stále majú možnosť pozorovať. Vy ste sa zúčastňovali niektorého z programov medzinárodných? Robili sme na viacerých programoch, predovšetkým na tomto programe, to znamená výpočty presných polôh komét. To slúžilo pre upresnenie dráhy kométy a pre zlepšenie letu sond, ktoré ku kométe leteli. Bolo tam viacero variant? No, bolo viac možností. Tá kométa, ako prichádza k Slniečku, mení svoju dráhu, takže bolo treba jej dráhu neustále upresňovať, aby sondy prišli čo najbližšie, aby splnili svoj účel. Mimo toho sme potom ešte robili výskum tzv. Veľkoškálových javov a fotoelektrickú fotometriu. To boli ďalšie dva programy. Áno. Aké iné objekty ešte sledujete medziplanetárnej hmoty? Tak mimo Halleyovej komety, ktorá bola takým, som dal, mimoriadnym ťažiskovým objektom,
vyskytujúcim sa naozaj len zase za niekoľko desaťročí. Sledujeme kométy prakticky bežne a my do toho potom ešte sledujeme malé planetky, ktorých je obrovské množstvo. Množstvo, áno. Toto je už konečný výsledok, dá sa povedať. Aký je vlastne postup k tomuto konečnému výsledku od tej sklenej platne, ktorú nasnímate pri ďalekohľade? No to uvidíme na tomto prístroji. Máme sklenú platňu, ktorú sme nasnímali hore v ďalekohľade. Tu vidíte obrovské množstvo. No to je strašné množstvo. Ako tam vôbec poznáte, ktorá je tá planetka? Tak tomu nám práve slúži tento prístroj. To isté hviezdne políčko sme snímali dvakrát po sebe s odstupom zhruba hodiny. Hviezdy sú potom znázornené na tom istom bode a malá planetka sa za tú dobu posunie po oblohe. Takže nám tu zmení svoju polohu. Tento prístroj nám umožní sledovať raz jednu platňu, raz druhú platňu. Nám to vedie do tohto jedného okulára. To porovnávame a vidíme potom súbežne, tam vidíme teda hviezdičky na svojich miestach a tá planetka nám tam poskakuje a mení svoju polohu. Tým vlastne medzi tom množstve hviezdičiek tých drobných bodiek môžeme nájsť. A odtiaľ to potom putuje platňa do počítača. Áno, tak toto je vlastne len také prvé spracovanie, to je vyhľadanie toho objektu. Aha. Ďalší postup je taký, že tú platňu potom vložíme sem do tohto meracieho prístroja, ktorý nám umožní zmerať pravouhlé súradnice tých porovnávacích hviezdičiek i príslušnej planetky a už potom teda prístroj, počítač nám vlastne spraví ostatné za nás, vypočíta polohu a vytlačenie tej polohy sme videli potom na tlačiarni. Opakovania. Presne. Proste metódy, ktorá už bola použitá. Je ten známy výrok proste Valandala, sovietského fyzika, že život je príliš krátky na to, aby sa človek venoval veciam, ktoré nevedú k novým výsledkom. A tu možno platí aj to, že niektorí ľudia si vybrajú tie perličky, teda že nemajú zmysel pre rutínu. Proste nie tomu, že by boli leniví. Vieme hodne, ale napriek tomu tieto naše pozorovania doplňame o inú metódu, o spektroskopické pozorovania, ktoré robíme napríklad na Ondžejove. Tu na tejto platničke je naexponované spektrum jednej symbiotickej dvojhviezdy. A toto spektrum potom môžeme premerať na tomto prístroji, ktorý sa vyznačuje tým, že je veľmi presný, môže merať s presnosťou až na 0,1 milimetra. A to meranie je veľmi objektívne, nakoľko sa vytvára na televíznej obrazovke elektronický obraz každej spektrálnej čiary a jej obraz zrkadlový. A stotožnením tých obrazov máme zaručené presné nastavenie tejto spektrálnej čiary. Premeraním celého spektra potom dostávame jedno číslo, takzvanú hodnotu radiálnej rýchlosti, či tá hviezdička sa k nám približuje alebo vzdialuje. Napríklad na tomto obrázku vidíte také dve krivky radiálnych rýchlostí jednej symbiotickej hviezdy BF Cygni. Táto svetelná krivka patrí tej hmotnejšej a táto menej hmotnej. Predstava týchto symbiotických hviezd je taká, že tá obria hviezda je asi 100-krát väčšia ako naše Slniečko a tá malá trpasličia hviezdička je veľmi horúca, ale má len
priemer polovičný ako naše Slnko. A to všetko sa dozviete z tých pár fotónikov, ktoré prídu z tej slavej hviezdy? No tak samozrejme tie pozorovania sa vykonávajú dlhodobo. Taká expozícia trvá aspoň 2 hodiny, kým to spektrum sa nasníma. Ale je potrebný dosť časový veľký interval, aby sa získala tá krivka tých radiálnych rýchlostí. A keď nám tieto pozorovania spektroskopické sedia s tými fotometrickými, potom môžeme vlastne pristúpiť k vytvoreniu modelu takej hviezdy. A čo je častejšie vo vesmíre? Dvojhviezdy alebo snáď trojhviezdy? Aké sústavy? No ukazuje sa v poslednej dobe, už väčšina odborníkov sa prikláňa k názoru, že väčšina hviezd žije v pároch, podobne ako ľudia. Čiže väčšina je dvojhviezd. A možno je to nie náhoda, ale určite to bude zákonitosť, že pri už vzniku hviezd z tých protoplanetárnych mrakov vznikajú vlastne viacnásobné hviezdne sústavy. Áno, takže naše Slniečko je skôr výnimkou? Naše Slniečko buď bude výnimkou, ale objavili sa v literatúre aj také názory, že aj naše Slnko má ďalšiu zložku, teda by bolo tiež dvojhviezdou. Zatiaľ toto není dokázané a táto druhá hviezdička nebola pozorovaná, ale je dosť možné, že taká hviezda v budúcnosti sa objaví. V posledných 10 ročiach prežíva astronómia obrovský rozmach. Ročne prináša viac nových poznatkov ako v stredoveku za celé storočie. Doslova každý mesiac prináša nové objavy i prekvapenia, ktoré menia zdanlivo neotrasiteľné teórie, búrajú hypotézy a spresňujú chápanie vesmíru i nášho miesta v ňom. Primerane svojim možnostiam prispievajú do fondu poznania i astronómovia zo skalnatého presa. Nemajú síce špičkovú techniku, ale výsledky, ktoré napriek tomu dosahujú, nerobia našej astronómii hanbu ani na svetových fórach. Hore v tejto výšky nadmorské máme počaná chudobu. A ktorý mesiac je teda najlepší v zimu? Na ten január. Tam hrá aj ten faktor, že sú dlhé noci, takže veľa hodín.